Dobrý deň prajem. V tomto videu si vysvetlíme, aké obmedzenia má použitie inštitútu zaručenej konverzie v praxi. Má teda použitie zaručenej konverzie aj nejaké obmedzenia? Áno, má. V podstate ide o obmedzenie platnosti na slovenské územie. To znamená, že na rozdiel od kvalifikovaného elektronického podpisu, ktorý má legislatívnu a automatickú platnosť na celom území Európskej únie, tak zaručená konverzia je upravená čisto lokálnou slovenskou legislatívou a je ju možné použiť len na území Slovenskej republiky a dokladovať ňou zaručene skonvertované dokumenty len slovenským orgánom verejnej moci alebo komerčným operátorom. Prípadné uznávanie zaručenej konverzie v inom kontexte, ako je jurisdikcia Slovenskej republiky, je potrebné zvlášť zmluvne a dopredu dohodnúť. Čo ak napríklad potrebujem diplom zo slovenskej školy doručiť na českú univerzitu, alebo opačne? V prípade dokumentu z Čiech je potrebné jeho zaručenú konverziu vykonať u slovenskej oprávnenej osoby. Musíme upozorniť, že zákon priamo nariaďuje, aby v prípade zaručenej konverzie z listinej formy skenovanie dokumentu prevádzala priamo oprávnená osoba a nie je teda možné oprávnenej osobe zaslať vlastnoručne alebo v nejakej prevádzkarni vytvorený sken. V prípade konverzie z elektronickej formy je možné dokument s kvalifikovaným či iným podpisom zaslať oprávnenej osobe aj mailom či poslať na USB kľúči. Takýto dokument totiž obsahuje všetko, čo je potrebné na overenie pravosti. Jeho sfalšovanie je pri súčasnom stave technológií prakticky nemožné alebo veľmi, veľmi drahé a zdĺhavé. V prípade slovenského dokumentu v Čechách je potrebné sa obrátiť na české oprávnené osoby, ideálne advokátov, ktorí majú možnosť vykonať tzv. Autorizovanou konverzii, čo je český ekvivalent našej zaručenej konverzie. A takisto takto konvertované dokumenty platia len na území Českej republiky. Čo sa týka ostatných krajín, odporúčam sa obrátiť na príslušného advokáta alebo notára. Rád vám určite poradí, či v danej krajine existuje alebo neexistuje takýto inštitút a na koho sa obrátiť. Okrem obmedzení na slovenskú jurisdikciu sú v legislatíve definované aj obmedzenia obsahu konvertovaných dokumentov. V titulku sme vám ich zhrnuli. Ale vo všeobecnosti sa nesmú konvertovať cenné papiere, doklady a podobné regulované listiny. Tieto informácie vám priniesla služba podpisuj.sk, poskytovateľ softvéru pre dôveryhodné služby a zaručené konverzie.